Exekutív šéf Šimák zámku v Pezinku a jeho reštaurácie Palfy a tiež tvár televízne reality show na nože. Martin Novák je hosťom Vizit TV. Ahoj Martin. Ahoj Janko, čau. Keď sme sa asi pred rokom spolu rozprávali, robili sme spolu rozhovor, tak relácia na nože vlastne ešte ani neexistovala. Ani sme to vlastne nespomínali, nehovorili sme o tom vôbec. Čiže som to ani ja nevedel. <laughs> Ako by sa ti za ten posledný rok zmenil život? No raketovo. Raketovo. Ľudia ťa spoznávajú, ľudia sa chcú fotiť, a ľudia proste reagujú. Hmm. A z tej šedej zóny, tej gastro-zóny, kde ťa pozná nejaký okruh ľudí, som vyšiel na svetlo. No a tak to sa ti zmení život. Už nikdy nie nič také, ako bolo predtým. <laughs> a akým spôsobom prebiehali pitačky. E, prišla za tebou produkcia z konkrétnou ponukou a hneď ste sa dohodli, alebo si si nechal čas na rozmyslenie? Vieš čo, ono to bolo tak, že ozvala sa mi, dokonca som ani nebol, nebol vtedy v práci, keď volali z Markizi mm -hmm. a tým, že by sa chcel, som ho chceli spojiť a stretnúť, no a ja som prišiel nejaký deň, má v priebehu týždňa do roboty a hovorím, ináč volala ti Markysa a ja hovorím, hej, super, že mi to dávate teraz vedieť. No a začala nejaká komunikácia, a boli nejaké stretnutia, kamerové skúšky a samozrejme potom to nejak išlo, naberalo to. Samozrejme, odstupom času už viem, že tam bolo viacej nejakých protagonistov, ktorí boli na výber, hej, Jasne. presne. No a nakoniec som to teda dostal. Mm -hmm. A ty si mal aj šancu ovplyvniť ten výsledný... Form. Vieš čo, nie. Ja som ani do... Veľmi dlho som ani nevedel, o aký formát sa jedná, okay. pretože e, televízia samozrejme tie veci močala, ale pri tých nejakých e, tréningových veciach, alebo respektíve tých kamerových skúškach, som vydedukoval, že asi o aký formát pôjde. Formát pôjde. Jasne. A prehovorilo do toho nejaké vedenie šímak zámku? Nie, ty, vôbec. Oni, ty si sa s nimi to nekonzultoval? Nie, či ja, to som to, ja som to konzultoval až v poslednej fázi, kedy som vedel, že je to je, vážne. Že je to veľmi, veľmi vážne. Vtedy som prišiel s tým, že príde takáto vec a chcem, aby teda o tom vedeli a aby, hmm. aby to teda rešpektovali a myslím si, že to priťahne aj pre nich, aj, alebo priťahlo to aj pre nás určitú nejakú mediálnu pozornosť. Je to, je to, pre nich taká skrytá reklama. Takže. Je to, áno, v konečnom, je. v konečnom, dôsledku je to veľmi dobrý marketingový tak. Vytiach, si myslím. Uh, natáčate natáča jednotlivé epizódy rôzne, po rôznych miestach Slovenska tak to musí byť časovo dosť náročná záležitosť, predpokladám. Ako sa časovo organizuješ? Čú, no, to je... je Jediné, čo mi v živote teraz chýba, je asi čas. <laughs> A vieš čo, fungujem na týždňovej bázi, ja si nerobím nejaké dlhodobé plány, alebo keď mi niekto povie, že prosím ťa, v júli by sme mohli... Hovorím, kámo, ja neviem, zavolaj mi týždeň predtým a poviem ti, že či sa dá, alebo nie. A ono je to, je to také, že 3 dní v týždni e, som e, mimo, mimo po Slovensku rozbehaný, 3 e, dni trávim v robote hmm. a, a k tej koncu toho týždňa, no a deň ostáva pre, pre mňa, pre rodinu, takže je to teraz také veľmi náročné, ale dohodli sme sa aj s manželkou, išli sme do toho spoločne. To rozhodnutie padlo spoločne, že či teda vedel som, čo mi to prinese, vedel som, čo mi to zoberie a to rozhodnutie padlo také spoločné, hmm. takže, lebo ovplyvnilo to celú rodinu, takže... Pochopiteľne. Uh, sme, fungujeme a, a ide to. A musel si delegovať časť svojej práce v reštaurácii na kolegov? Určite, určite. Aby netrpela akože reštaurácia Jasne. tvojou neprítomnosťou? Samozrejme, že ja mám ten management kuchyne, mám tam troch chlapov, ktorí mám vlastne headchefa a dvoch súšefov, takže niektoré tie veci také na dennej báze a, a tú takú rutinu dennú zobral na seba môj headchef a ten sa posunul nejaké drobnosti na súšefov, takže sa to pekne rozložilo a musím si zaklopať, že zatiaľ nám to pekne šlape. Si teraz predstav tú situáciu, že prestaneš natáčať, ale tiež sa normálne do práce. Vlastne budeš mať menej práce, pretože no, si to delegoval. Jasné, to je super. Konečne budem robiť to, ako, čo má exekutív robiť. To znamená kreovať. Tak, jasné. jasné. A, takže teda, čo si musel oželieť, ale v dočasne? A čo bolo treba teda obmedziť? No tak uh, musel som, čo som musel obmedziť? No tak obmedzil som čas uh, na rodinu, hlavne hej, z tej, z tej práce, možno som zobral, ukroil som jeden deň z tej práce, z tých, z tých štyroch, štyroch, možno jeden a pol dňa hmm. a, a toto som musel, toto som musel nejak okresať, no ale hlavne, hlavne akože čo ma tak mrzí alebo čo mi tak chýba je ten čas s tou rodinou. To, hmm. je, to je to, čo, to, čo teraz zanedbávam.